Ako robím svoje covery? Vlastne v tomto čase ešte nie je žiadny cover vonku, ako na mojom YouTube kanáli, ale tu mám práve rozrobený Break My Mind cover, mám tu červený papier. Ja vlastne robím svoje covery tak, že vypočujem si tú pesničku a idem po častiach a vždycky si vlastne vypíšem, ako keby, prepíšem si to v tom preklade. Nepoužívam Google Translator, niekedy iba keď akože fakt neviem, čo to slovo znamená. A potom, keď si to prepíšem, tak sa to snažím zaspievať. Dám to ešte nejakého rytmu samozrejme. Ale nikdy nerobím vyslovene také, že jak Kopta robí v FL Studio. Lebo je to platené. Jasne, že by som tak mohla, ale aj by som chcela. No proste, nerobím v tom. Či tie vlastne moje covery nie sú nejak extra prepracované. Ja potom si väčšinou nahrám, že tento instrumentál a do toho začnem spievať, ako karaoke, hej. A nahrám si to nejakým druhým mobilom. Väčšinou mám tuto, niekde mám položený tablet, kde mám pustený instrumentál alebo originálnu pesničku. Vždycky mám tu pripravený pohár vody. Potom na boku, ale to nevidíte na kamere, mám vždy peračník, nejaké náhradné papiere. Tuto, čo vy nevidíte, mám mikrofón. Ten ešte nemôžem zapojiť, lebo je vo pravovni akurát, ale treba to akože do počítaču zapojiť, aby fungoval. A to je asi všetko, ako robím tie samostatné covery. Tieto dva papiere mi zabrali tak asi 2-3 týždne, samozrejme s prestávkami. Ešte nie som ani poriadne v polovici, čiže je možno, že ten cover mi bude trvať urobiť takže 2 mesiace, možno aj viacej. A to je asi všetko. Budem sa o vás tešiť u ďalšieho videa. Dajte like a odber. Maj sa.